informatika, v ktorej som dosiahol aj rôzne celoslovenské úspechy. Zúčastnil sa rôznych sústredení. Taktiež som vyrobil vlastnú hru pre mobilnú platformu Android, s ktorou som získal veľa skúseností, ktoré by som chcel zužitkovať pri mojom ďalšom projekte, kde by som si chcel splniť môj sen a vyrobiť úspešnú hru pre Android na slovenskej scéne. Nakoľko moji rodičia sú obidva invalidní dôchodcovia, je naozaj náročné ma finančne podporovať, z čoho vyplýva, že nemám dokonca ani svoj vlastný notebook. Nakoľko všetky tieto sústredenia, súťaže, ale aj legálny software potrebný pre vývoj úspešnej aplikácie naozaj nie sú lacné, tak sa tento môj sen stáva ťažšie dosiahnuteľný. A vďaka vašim hlasom sa toto všetko môže stať ľahšie splniteľné. Ďakujem.